deň 487. Neočakávané rýchle mierové zmierenie medzi Ruským ministerstvom obrany a súkromnou vojenskou spoločnosťou Wagner Group vyvolalo mnohých podozrenie. Obzvlášť, keď nie je potvrdené, či boli splnené požiadavky pri Gozina. Mnohí analytici sa začali pohrávať s teóriou o tom, ako by sa takýto veľký akt mohol využiť na dosiahnutie strategických cieľov. Zhodli sa, že by to mohla byť skvelá príležitosť pre nasadenie síl v oblasti Karkiv a obklúčenie mesta pretože jednotky Wagnera boli veľmi blízko oblasti Belgorod. V istom zmysle je celkom rozumné uvažovať o takejto možnosti, pretože obi strany veľmi dôkladne sledujú pohyb jednotiek druhej strany. A jediným spôsobom, ako sa niekde objaviť neočakávanie, je oklamať druhú stranu tak, aby si myslela, že sa o to nemusí zaujímať. Avšak poprvé, nie všetci Wagnerovci sa vydali na sever. Väčšina jednotiek okupovala Rostov a okolité vojenské objekty. Wagnerové jednotky sa teda rozptýlili. Po druhé, Wagnerovcov už veľa nezostáva. Podľa Prigozina mal k dispozícii 85 tisíc vojakov na obsadenie Bachmutu, trvalo mu to viac ako 8 mesiacov a mal vyradený zboja desiatky tisíc vojakov, keď sa im ho nakoniec podarilo dobiť. Karkivský front je 10 krát väčší, samotný Karkiv je 10 krát väčší a Ukrajinci majú v tejto oblasti 10 tisíce vojakov. Takže aj keby sa všetky jednotky Wagnera náhle presenuli sem, vyhliadky na rýchle víťazstvo by boli takmer nulové. Navyše, Ruské sily už skúšali obsadiť Karkiv s väčším počtom vojakov a za oveľa lepších podmienok a skončilo to katastrofou. A nakoniec jednotky Wagnera boli pôvodne v oblasti Luhansk, takže urobiť niekoľkodňovú obchádzku cez Moskvu by nebolo príliš produktívne. A tu prichádzajú do úvahy ďalšie závery iných analytikov, ktorí tvrdia, že jednotky Wagnera sa v skutočnosti presúvajú do Bieloruska, aby sa na Kiev alebo Lvov. Na prvý pohľad to súvisí s tým, že bieloruský prezident Lukašenko sa zapojil do rokovaní medzi Prigozinom a Putinom a nakoniec ponúkol útočisko Prigozinovi. Avšak všetky predchádzajúce body zostávajú relevantnými protiargumentami aj tu. Rozptýlenie jednotiek okupáciou Rostova by bolo kontraproduktívne. Frontová línia je 30-krát väčšia, Ukrajinci majú 10 tisíce vojakov na stráži, Rusi to už skúsili a najvyššie sú tu husté lesy, ktoré predstavujú extrémne ťažkú prekážku. Počas búry ruské sily stratili 7 lietadiel a 15 pilotov. Polovica z nich bola extrémne cenná. A to ešte nezohľadňuje na zhorené konvoje Wagnera a násilné straty s pravidelnými ruskými silami, ktoré boli zachytené na kameru a zobrazené v mojom včerajšom videu. Napriek tomu jednou z vecí, ktorú zbúra Wagnerovcov skutočne dosiahla, bolo úplné odrezanie dodávok pre východnú skupinu ruských jednotiek aspoň na dva dní a zmetenie vojakov na boisku, čo Ukrajinci úspešne využili. Ukrajinské bojovníci z oblasti Bachmutu uviedli, že keď Prigožin zverejnil video a povedal, že pravidelné ruské sily bombardovali Wagnerovské tábory a Wagnerovské jednotky pochodujú na Moskvu, komunikácia na ruských rádiových frekvenciách sa úplne vymkla spod kontroly. A to spôsobilo sériu násilných stretov medzi regulárnymi ruskými formáciami a niekoľkými Wagnerovskými jednotkami, ktoré boli stále v Bachmute a pomáhali. Ukrajinskí bojovníci z 24. útočnej brigády oznámili, že konečne prelomili ruskú obranu v línii stromov pozdĺž cesty a začali útočiť na poslednú zostávajúcu opevnenú pozíciu na ceste do Klišivky, a to na významnú zákopovú na kopci. Po vyčistení línie stromov mohli Ukrajinci zaútočiť na ruské pozície v lese z dvoch strán a do konca druhého dňa údajne ukrajinská 5. útočná brigáda vyčistila 40 lesa. Napokon Ukrajinci konečne vyhnali Rusov z ich zostávajúcich pozícií na západ od kanála. A niektoré stroje dokonca tvrdia, že Ukrajinci podnikli niekoľko pokusov o získanie kontroly nad Kurdimúkou a Ozarianivkou. Ruské sily sa údajne stiahli do západnej časti dediny, aby vytvorili bezpečnostnú zónu, ktorá je momentálne nazývaná tiež šedá zóna. Najväčšou správou však je, že Ukrajinci prekročili rieku Dnipro a vytvorili podmienky na prepravu vojakov na východnom brehu blízko Antonívskeho mosta, Geolokované zábery potvrdzujú, že ukrajinské člny prevážali ukrajinské jednotky do tejto oblasti. Ruské sily sa pokúsili zastaviť Ukrajincov priamým útokom, avšak narazili na tvrdý odpor. Ukrajinci zverejnili zábery ukrajinských vrtulníkov, ktoré smerovali proti ruským útočným jednotkám. Nakoniec ruské zdroje uviedli, že jednotky na mieste boli takmer obklúčené a rozhodli sa preto radšej ustúpiť ukrajinský prezident vyhlásil, že vzbúra Wagnerovcov vytvorila jedinečné príležitosti pre Ukrajincov, ktoré by mohli viesť k najväčším zratom v histórii tejto vojny. Ak ste proti invázii na Ukrajinu a chcete podporiť prácu, ktorú robím, zvážte nákup v online obchode UA Supporter. Tu nájdete veľa produktov s ukrajinskými symbolmi, aby ste podporili nielen tento kanál, ale aj Ukrajinu. Odkaz na online obchod nájdete v popise. Ďakujem za sledovanie, uvidíme sa v zajtrašej správe.